Motory namazané, brzdy dotiahnuté, vyše 60-ročné stroje si zaslúžia osobitejšiu pozornosť. Hlučná kolóna prechádzala ulicami smerom k trati a potešili nejedného zvedavca. Trať nebola pre slabochov, najprv ich čakala jazda zručnosti. Tie traktory doslova drgajú trasu, no doslova, že to sedadle je umenie udržať sa, musí sa to volantu pevne držať. Poradiť si museli so strmým stúpaním, cúvaním okolo prekážky či skokmi. Tie hupáky sú ostrejšie, tak toho vodiča to viacej prehodí dopredu. Prekonať prekážky sa odvážil aj najstarší traktorista, 67-ročný Štefan Humenaj. Bolo najnáročnejšie pre vás? Najnáročnejšie je hodne tá otočka, tá šikmá otočka, tá je taká dosť nebezpečná. Najmladší mal 21. Trať je taká vyrovnanejšia, nedá sa ísť veľmi rýchlo, dosť to hádže. Zahambiť sa nenechali ani odvážne ženy, im však odpustili cúvanie. Ale v takýchto náročných terénoch som nezvyknutá, tak som mala aj obavy, ale mala som pri sebe dobrého inštruktora. Takže on mi rádil, kedy mám preradiť, kedy mám pridať, ubrať, tak sme to tak spoločne sme to zvládli. Peťko, zakývaj Markíze. Z Hrušova Michal Mazúch, televízia Markíza.